Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čakal nás level Príšerná odhodlanosť. Vel paladinom, aby sa ubránili útoku vedenom ogrým čarodejníkom s príšernou odhodlanosťou. Ciele chráň Renalda, bonus nestrať žiadneho paladina. Ten Renaldo to je tento vojak. Paladinovia dokážu použiť kúzlo, lieč na liečenie blízkych sílov. Uspokojenie však trvá určitý čas a tak nemôžu toto kúzlo používať okamžite za sebou. No a paladina si nájdeme podľa typu paladin. Nájdeme si najbližšieho paladina a ak paladin môže použiť to kúzlo liečenia na koho, tak potom mu prikážeme, aby to použil. Tu máme až 4 argumenty. Komu velíme, čomu prikazujeme v tomto prípade, aby použil kúzlo, aké kúzlo a na koho. Tvojím cieľom je ochrana Reinalda. Tam predtým som mal chybu. Toto je už správny názov. Reinaldo. Najskôr si podľa funkcie paladín s najmenším zdravím nájdeme paladína s najmenším zdravím a to tak, že najskôr si nastavíme to najmenšie zdravie na veľmi vysokú hodnotu až 99999. Priateľa s najmenším zdravím si nastavíme na žiadneho, nájdeme si priateľov a ideme prechádzať polom tých priateľov. Zaujímajú nás iba paladinovia, takže ak tí priateľia bude iný ako paladin, tak sa vrátime späť a vybereme si ďalšieho priateľa. Ak zdravie toho priateľa bude menšie ako momentálne najmenšie zdravie a súčasne to zdravie bude menšie ako maximálne zdravie príslušného priateľa, pretože je zbytočné liečiť priateľa, ktorý má malé zdravie, ale to zdravie je jeho maximálne zdravie. Nič mu nepridáme. Ak budú tieto dve podmienky splnené, tak sme našli nového paladina, ktorý má menšie zdravie a vtedy priradíme zdravie tohto priateľa do premene najmenšie zdravie a toho priateľa priradíme do premene, kde si ukladáme priateľa s najmenším zdravím. A potom tohto priateľa, tohto paladina s najmenším zdravím táto funkcia vráti. Na riadku 17 začína definícia funkcie vel paladinovi. Takže najskôr si nájdeme priateľa s najmenším zdravím. A nájdeme ho tak, že zavoláme tú funkciu. Tak zavoláme tú funkciu. Tá funkcia nám vráti najslabšieho paladína. Označíme to np rovná sa. Ak ten priateľ a ten paladín s najmenším zdravím bude existovať a paladín môže liečiť, tak mu prikážeme, aby liečil. Hero prikážeme tomu paladinovi, aby vyslovil kúzlo. Kúzlo liečenia. A na koho?
na paladina s najmenším zdravím. A teraz pokračujeme ďalej. Môžeme dať inak, ak paladinové zdravie. Je menšie ako začínajú so zdravím 600, tak vyskúšame hodnotu 400. Ak paladinové zdravie je menšie ako 400, tak mu prikážeme, aby použil štít. Ak jeho zdravie nebude menšie ako 400 a nebude ani liečiť nejakého paladina s najmenším zdravím, tak vtedy mu môžeme povedať, aby si našiel ten paladin najbližšieho nepriateľa. A ak ho nájde, tak nech na neho zaútočí. Tu velíme všetkým svojim priateľom, nájdeme si pole priateľov a budeme postupne tým polom priateľov prechádzať. Ak zistíme, že typ priateľa je vidiečan, tak zavoláme funkciu vel vidiečanovi. A tú funkciu ešte nemáme zadefinovanú, tak najskôr si ju vytvoríme aj niekde tu. Takže jej meno má byť vel vidiečanovi. No a čo má ten vidiečan robiť? Toho vidiečana použijeme ako parameter tej funkcie. No a vidiečan má zbierať mince. Takže mu dajme, nech nájde najbližší predmet. Ten predmet bude hľadať ten náš priateľ, ten vidiečan. Ak ho nájde, tak sa presunie na jeho pozíciu. Druhým argumentom bude presun a presun kam? Na pozíciu predmetu. Takže toto už môžeme odkomentovať. Inak ak tý priateľ bude grifojazdec, tak máme veliť tomu grifojazdcovi. Takže ideme vytvárať ďalšiu funkciu s argumentom priateľ. Môžeme to dať niekde sem. No a čo bude ten grifojazdec robiť? Bude si hľadať cieľ útoku. Takže nájdi najbližšieho nepriateľa. Toho nepriateľa si bude hľadať grifojazdec. Hlavnou úlohou toho grifojazdca bude útočiť na čarodejníka, ktorý sa tu počase objaví. Tak najskôr skúsime nájsť toho čarodejníka. Takže budeme hľadať podľa typu. Použijeme tú istú premenu nepriateľ.
čarodeníka bude hľadať náš priateľ, náš vojazdec. A čarodeník je typu varlok. A ak nájde toho varloka, až potom bude hľadať najbližšieho nepriateľa. Takže toto môžeme dať do podmienky. Ak nenájde toho čarodeníka, tak až potom bude hľadať ľubovoľného nepriateľa. Ak teda nejakého nepriateľa nájde, či už to bude čarodeník alebo iný druh nepriateľa, tak mu prikážeme, aby na neho zaútočil. Tým by sme mali mať vybavených aj grifojazdcov. Takže môžeme odkomentovať aj toto. Ak typ je paladín, tú funkciu máme hotovú. To máme tu. A v cykle Valtru budeme veliť našim priateľom a ešte budeme povolávať grifojazdcov. Ak budeme mať dostatok peňazí, tak ak Hero Gold je väčšie ako cena grifojazdca, tak tohto grifojazdca povoláme. V programe je nejaká chyba. Priateľ nedokáže hľadať podľa typu. I feel great. Takže toho čarodeníka na miesto priateľa bude hľadať hlavný hrdina. Odoslať. Ďalšia chyba. Tu som urobil chybu. Našiel som pole čarodeníkov. Musím nájsť prvok toho pola. Nájdeme hneď prvý prvok. Odoslať. No teraz to už vyzerá byť v poriadku. Paladinovia sa vydali do boja a vidíme, že grifojazdci sa zamerali na toho čarodeja. A prehrali sme. Čo môžeme vylepšiť? Zmenšíme hodnotu zdravia paladinov, kedy sa začnú brániť pomocou štítu. Uvidíme, či to pomôže. Takže skúsime to s útočnejšími paladinmi. Podarilo sa nám zabiť jedného čarodeja, ale je tu ďalší. Aj ten je mŕtvý.
Tento raz to vyzerá byť nádejné. Za nami je oheň, pred nami zatratenie. Používali sme svoje štíty s príšernou odhodlanosťou.